Ono je to také, že v tej chvíli samozrejme netuším, čo sa so mnou stalo. Vôbec. To je úplne nový moment a je to niečo, čo fyziologicky není prirodzené. Teraz som si nevedel ani len predstaviť, že zrazu to, čo som doteraz zažíval, by malo byť inak. Pokiaľ dojde k poraneniu miechy, vypadávajú nám motorické reflexy, vypadáva nám pohyb, vypadáva nám citlivosť, vypadáva nám aj reflexný oblúk, ktorý my voľou nevieme ovplyvniť. Hlavné gro pacientov sú samozrejme vozičkári. Sú to väčšinou kvadruplegici, pretože leto veľa skáčeme do vody, veľa motorkárov, nehôd a podobných stavov. Keď sme začali chodiť do neurogymu, tak veľmi sa mi páčilo po prvom tréningu, keď sme išli domov, a to je veľmi silná emócia. Janči povedal, že vieš čo, ja odtiaľ odídem po svojich. Tak sú to 4 roky už, kedy som vlastne mal úraz, kedy som spadol z terasy. Oprel som sa o zábradlie u kamaráta na dome a to sa zlomilo. A ja som spadol vlastne na zem z nejakých 5 metrov asi. Mal som vlastne zlomený stavec TH12 a jeden malinký úlomok sa mi oprel o miechu. Tomáš nabehol do rozbehnutého vlaku a pomohol nám veľmi s marketingom. Vlastne Tomášovi vďačím za to, že ešte existujeme, pretože k tomu srdcovému, čo sme robili, bolo treba priniesť aj nejaký marketing a zháňanie peňazí. A Tomáš bol vlastne na toto zrodený. Bola nedeľa, v podstate ten klasický náš zvoz do Banskej Bystrice s tým, že my sme cez víkendy chodili inde ako rodina. A v podstate už tak máš to celý ten harmonogram. Áno, prídem, Tomáš ide ráno do Bratislavy. A zrazu sme sa ocitli na urgente v Banskej Bystrici, kde ho previezli z Brezna. A ešte sme si tak hovorili, ale dobre, akože tak nič sa až tak nedieje. Úplne mi to až tak nedopínalo, hlavne to, že Tomáš predsa len trochu hýbal nohami a niečo cítil aj vo fáze úrazu. Nejaké 3 dní ešte aj po operácii, aj v nemocnici, keď som bol, tak som hýbal nohami. Všetko bolo viac menej OK. Jedine, čo som nevedel, tak som nemohol hýbať chodidlami. To bol pre mňa vtedy ten najväčší problém, pretože to bolo to najviac, že ako ja vlastne budem šoférovať. Však ja musím šoférovať. Nevedel som si predstaviť, ako by som bez toho mohol byť. Nič viac ma netrápilo. A doktor mi vtedy aj povedal, som sa pýtať, čo sa stalo. Ale povedal mi sám, že ako nebojte sa, že na vozík to nevidím. No a vlastne 3 dní to takto bolo a po 3 dňoch mi z nejakého dôvodu mi v podstate od velikánske bolesti od dole od nôh až hore a nevedel som, čo sa deje. V podstate nikto nevedel, čo sa deje. A po nejakom čase mi to prešlo a ja zrazu som necítil nič. Aj úľava to bola samozrejme v tej chvíli a tak. A potom prišiel doktora, urobíme nejaké tie testy, popichal ma po nohách a tak ďalej. A potom mi povedal som takú vetu, že sa doteraz pamätám, že pán Trich, ochrnul ste. To mi keď prišiel, tak to bolo naozaj ako také vtáčatko vypadnuté z hniezda. Na lehátku, vyplášený, čo je úplne prirodzené, ako každý, keď príde do nového prostredia. Začiatky boli ako pri každom spinálnom pacientovi, začínali sme s vertikalizáciou. To bol úžasný úspech, keď vydržal pol minúty, minútu vo vozíku. Fotili sme ho, mamine sme posielali fotku, že zvládli sme to. Tomáš bol zase typ človeka, ktorý chcel. A to je veľmi podstatné. Ak to človek vzdá, tak môžeme robiť všetci všetko a nedokážeme. On bol dráč. On si povedal, že ide a aj dosiahol to, čo dosiahol. Pán profesor, dobrý deň. No to je mi návšteva. Dobrý deň, zdravím vás. Ako sa máte, pán profesor? Vítaj. Dobrý deň, dobrý deň. Ahoj, všetko dobré. Ďakujeme krásne. No vy sa pochválte, ako chalani, jak to ide. Snažíme sa. Koľko tých pacientov máme denne?
Je ich celkom dosť. Hlavne odtiaľ to, ako chodí. Miecha je spojnica centrálneho nervového systému, mozgu s perifériou. Ten mechanizmus toho vzniku poranenia, či už je tým úrazom, ale čo sa deje v tej mieche, lebo pacient vám povie, ale ja nemám prerušenú miechu. No, samozrejme, že nemáš, lebo aj magnetická rezonancia učí, že proste ten pruh tam ide. Ale hovorím, je to taká ischémia, také nedokrvenie tejto miechy, že tá miecha fakticky, sú tam tie obaly, ale vo vnútri už je tá taká špongiózna hmota, čiže je nefunkčná. Čiže najdôležitejšie je, že to krvné zásobenie, aby tej miechy bolo. Čiže nie je ten podstatný stavec. Stavec áno, aby netlačil, aby sa zrekonštruoval, ale podstatné je sa pozerať aj na tú miechu, aby ona mala aj svoj priestor. A poď ľavou nohou vykroč hore. Prenies váhu, postavíš sa na ľavú. A poď pravou. Pekné kroky, nedvíhaj to bedrom, pekne. Dobre. 3 týždne si nepamätám kvôli krvácaniu do mozgu. 3 týždne mám absolútne okno. Potom som nejako prišiel k sebe a bol som po nemocniciach. Len som ležal, nohami som, neviem, či som niečo hýbal. Nemohol som ani sedieť, mohol som iba ležať. Prvé rehabilitácie v nemocniciach boli také slabšie, povedal by som, lebo neboli tí fyzioterapeuti vyškolení na také stavy, ako mám ja, a nemali v tom také skúsenosti a také schopnosti. Nezazlievam im to, mali to ťažké. Janči nedostal prednosť na kruhovom objazde, teda ho zrazil chlap, letel niekoľko metrov, pretože bol na motorke a skončil v bdelej kome. Vlastne v tomto stave som si ho ešte zobrala domov po 7 týždňov v nemocnici. Keď už sa potom Janči prebral, tak ono to nebolo také, že otvorím oči, tu som, čaute, som späť. Proste ono to išlo veľmi pomaly. Vlastne on reagoval očami, čiže keď som sa ho niečo spýtala a súhlasil, chcel mi odpovedať áno alebo nie, musela som dávať len uzavreté otázky. Tak bolo to veľmi, veľmi zvláštne. Bolo to zrazu to všetko okolo tí ľudia, to všetko zrazu akoby, bolo to, že úplne nový svet. Zrazu sa úplne nový svet, nový život začal a len vtedy som si to stále nejak ešte úplne asi neuvedomoval, že čo sa vlastne stalo. Stále to bolo v tej vízii, že niečo bude inak a niečo sa stane. Cvičili sme, rehabilitovali sme, nejak som si zvykal na ten vozík. Zvykal som si na ňom sedieť, na ňom jazdiť. Veľmi som sa bál vôbec sa posunúť, že spadnem alebo niečo. Bol som na tom absolútne neistý. Dokonca vtedy prvé razy som mal ešte taký ten pás okolo seba, aby som náhodou nespadol z toho vozíka. Čau, Starky. Serus môj. Tu je vlhko ako v jaskyni z tých betónov. Tu je zima hlavne, nie vlhko. Tak, ale vyjde slniečko, neboj nič. To je... Prišiel ten taký prerod toho, že musíš to začať inak vnímať, lebo prv som si povedal, všetko vieme potiahnuť teraz bez Tomáša v dobrom, že nech si on tieto veci porieši. Ale potom som zistil, že čas ubehol a že asi najlepšie, čo môžem urobiť, v rámci možnosti ho zavaliť robotov. Počítač máš, ruky ti ostali, tak v podstate, čím mal viac roboty, týmto asi bolo lepšie. Ale akože pre nás to bolo celkovo nová vec. Ty už nemôžeš každý deň zdvihnúť telefón a zavolať mu, tak čo tomu, už niečo cítiš? Jednoducho, to sa minie. To sa po mesiaci, po 2 sa to minie. Tak sme začali pracovať a práca šľachti. No, žiaľ, stav je nejaký, ale tak práca šľachti a som rád, že potom Tomáš našiel si ešte jeden projekt. K tej garáži ten Neurogym bol treba. Preto, aby sme sa posunuli aj my ďalej, lebo boli sme trošku v nejakom takom krči. Proste aj Tomáš on sa vrátil do toho svojho, proste to, čo mal predtým. To tempo, ktoré ako pracoval predtým, tak len teraz z Neurogymom vlastne sa do toho vrátil. Čo podľa mňa dosť prospelo aj jemu. A možno je taký paradox, ale asi aj nám, že už sme neboli proste celý rok len dvaja odkazaní sami na seba.
takže ja som za to, ja som rada skôr asi. Asi rok a pol som chodil non-stop po rehabilitáciách na Slovensku, v Čechách, v Maďarsku, v Rakúsku. Pochodil som strašne veľa rehabilitácií a vtedy bolo aj to, že som niekde vošiel, už keď som videl tie kachličky na zemi biele, alebo tie kachličky do pol steny, to savo všade, kde som cítila a tí ľudí oblečení v tom istom bielo-zelenom, ale akoby bolo také, že človek chcel niečo trošku ako keby inak už malinko. V Zlíne bola jedna neurorehabilitácia, tam som cvičil akože intenzívne v klietke. Bola tam úžasná fyzioterapeutka Bára, s ktorou sme si strašne rozumeli a veľmi to bolo super a to mi hrozne pomohlo. A tým, že som bol akoby rok a pol non-stop preč a už chcel som ísť doma, aj s Oľou, s rodinou a tak ďalej, tak sme sa s Oľou dohodli, že kúpime klietku. Stalo to tiež veľké peniaze, ale že kúpime klietku a že tú klietku dáme domov. Klietka, ona je špeciálna hlavne v tom, že sa tam dokážeme zamerať na tú danú skupinu svalov, ktorú chceme momentálne cvičiť. Ono to vyzerá v podstate ako veľmi jednoduché cvičenie, aj to všetci myslia, že čo ja idem si kývkať nožkou do klietky, ale to, že niekto zapojí iba ten daný sval, ktorý chce, je pre neho veľa náročnejšie a ešte o to viac pri takýchto miešnych léziách a podobných stavoch, ako keď je to v nejakom komplexe spojené. Takže pre nich je to akože ten opakovaný pohyb, ktorý sa vykonáva v tej klietke, je niekedy oveľa viac ako to celkové cvičenie samostatné v gyme. Samozrejme, že sa to celé tak prepája a treba aj to, ale je to akože skvelá dopomoc na dopracovanie sa k niečomu, čo nám práve momentálne treba. Zobrali sme si trojizbový byt od kamaráta do nájmu a v jednej izbe sme mali iba tú jednu celú klietku a tam sme začali vlastne cvičiť. Tým, ako som začal cvičiť sám, ja som len videl a mal som nejakú predstavu asi, ako to tam bolo uchytené. Nevedel som, čo s tým. Skrze Rastia sme dali vonku na Instagram, že hľadáme fyzioterapeutov. Ozvali sa nejakí fyzioterapeuti, že by to skúsili, že by to bude lepšie a spolu sme začali cvičiť a ozývali sa mi aj iní vlastne kamoši na vozíku, ktorí sme sa stretli, keďže krážem po tých rehábkach. A každému sa pochválil, že aha, mám super klietku doma a tak. A každý, môžem k tebe pricvičiť, môžeme to skúsiť. Jasne, však ako OK. Potom zasadla rodinná rada a vravíme si, že doma by to ako asi nebolo úplne ono, že predsa len doma je doma. Doma chce mať to človek svoje prostredie a nie z toho robiť rehabku. Tak potom vznikla myšlienka, že urobme nejakú malú, my to voláme, že kuticu, nejakú malú miestnosť zoberme do prenájmu, kde tú klietku dáme. Budeme tak chodiť cvičiť a kto bude chcieť, môže chodiť cvičiť s nami. Z tej myšlienky, nejaké malej izby, sme vlastne našli tento priestor, ktorý má 300 m² a vtedy to bolo také, že keď sme sem prišli prvýkrát, tak sme si mysleli, že sa tu budeme korčulovať alebo naháňať, že čo tu budeme robiť. Dneska je to presne rok a už je na to malé. Zavolali sme ku nám Lenku, vlastne prišiel Marek s Veronikou, Janka. Janka doniesla svojho Mareka a tak sa to celé nazbieralo a zrazu vlastne z tej jednej malej klietky vzniklo vlastne toto tu, čo vidíte. Je to vlastne neurorehabilitácia, je to vlastne to, kde sa snažíme tým ľuďom naozaj pomáhať a dávať im to maximum, čo vlastne vieme skrz cvičenia, skrz hlavne aj psychiky, aby ten človek tu mohol čo najviac napredovať. Rozdiel medzi klasickou rehabkou a rehabkou u nás zistíte hneď už pri vstupe sem k nám. Už len tá atmosféra, ktorá tu je a ktorá tu prebýva, že non-stop celý deň od rána do večera, ktorú sa snažíme tvoriť, je úplne iná. Keď človek pracuje v takomto prostredí, on sa správa inak, aj pacient, klient, človek sa správa inak. Takže to je také hlavné gro, čo tu je úplne iné. Samozrejme aj ten prístup toho cvičenia je iný. V tých nemocniciach a iných zariadeniach majú presne nalinajkované, čo majú ako kedy robiť. My sa tu trošku tak hráme s tým, že môžeme si dovoliť niečo iné, pretože nie sme zdravotnícke zariadenie. Sám som si to na sebe uvedomil, keď som rok a pol intenzívne chodil po rehábkach, že tá hlava musí byť v poriadku. Musí byť čistá a musí byť v pohode. Človek musí byť v pohode. Lebo keď je človek v pohode, hlava je v pohode, vtedy dokáže to telo interagovať, pracovať, vtedy sa dokáže človek uvoľniť a aj úplne inak sa cvičí. Úplne inak to telo zaberá
A tam sú tie rozdiely, preto vlastne celý ten princíp, ktorý tu vlastne máme, je ten, že sem človek príde a príde do normálneho fitka. Vyzerá to ako fitko. Len je to neurorehabilitácia, ale je to neurorehabilitácia akože trošku poňatá inak. Tak, aby ten človek sa tu cítil dobre, hrá tu hudba, pijeme kávu na bare, všetci spolu kecáme, všetko je to v jednom priestore. Všetko je to, aby tí ľudia boli spolu, medzi sebou, spolu sa rozprávali, spolu cvičili a hlavne boli úplne v kľude. Vyrelaxovaní a tým pádom to telo začne pracovať. Môj prvý kontakt s Neurogymom bol v Kováčovej. Mal som cez víkend návštevu moju rodinu a chceli sme si dať wafle. Boli dobré wafle, taký stánok blízko NRCčka, ktorý mal Tomášov známy a tak sme tam išli, dali si tie wafle a stretli sme Tomáša. On nám o tom všetkom povedal. My sme mali z toho taký zmiešaný pocit, lebo mali sme pocit, že keďže som v NRC Kováčova, som v najlepšom mieste na svete. Takže keď mi povedal, že niečo lepšie, neveril som tomu. Do Neurogymu som prvýkrát prišiel 1. augusta. Bolo to cestou z traumatológie, z kontroly tuto v Banskej Bystrici. Sme to tu išli omrknúť. Prišli sme sem, zistili sme, akí sú tu priateľskí ľudia a zistili sme, že je to fakt dobré. Veci ku mne prídu vždy z troch strán. Proste buď to niekde vyskočí reklama, povie mi o tom nejaký človek, prečítam to v novinách proste. A takto sa k nám dostal aj Neurogym. A keď som tam teda prvýkrát Tomášovi zavolala, alebo písali sme si, tak vnútorný hlas, vnútorné cítenie bolo tak silné, že toto je tá správna cesta, že týmto proste chod do toho, choď tam. A keď sme vlastne prišli, tak to je iný svet. Tam otvoríte dvere a vlastne tam sú tak dobré vibrácie, že tam človek zabudne na všetky starosti. Je tam sranda, je tam smiech, je tam hudba. Keď sme začali cvičiť v Neurogyme, tak Janči sa začal orientovať v čase, pretože bolo pre ňoho tak dôležité vedieť, kedy tam idem, že som mu doma nachystala kalendár a budík s dátumom a vytvorili sme režim a proste ráno vstal, úsmev od ucha k uchu a vravím, že čo sa deje? No dneska je streda, dneska ideme do Neurogymu a on bol úplne proste z toho tak nadšený, že sa to potom vlastne prenieslo aj do toho fyzického tela. Vieš, ako som vymrzol v tom Starky? Kamaráde, to je akože, ale pozri. Toto vyzerá. To je klasika. Počkaj, teraz ti ukážem, čo? Počkaj, musím to takto. Hej. Čo si? To je, a teraz na studeno, počkaj, aká to chrkle. A blow off, vieš? Krása. By som ťa aj napasoval, no nie? Takže, ale išlo by to možno. Ten Neurogym otvoril aj nám oči, aj mne oči, aj ja tam chodím, to je proste povedané, ale ja si chodím do Neurogymu robiť psychohygienu. Nechcem tak povedať, že ja zneužívam ľudí, ktorí nechodia a ja chodím, ale keď tam prídem, tak ja si uvedomím tak, Rastík, a tvoje problémy, čo máš ty, sú úplne nič. No, takže takto si, teraz možno Tomáš pomáha mne, hej, v mnohom, že sme spoznali taký iný svet a ideme ďalej. Krok za krokom, čo? Tak. Pre mňa ako ženu je práca s deťmi veľmi náročná. Tým pádom ja som si potrebovala nejaký obranný mechanizmus vybudovať. To sa mi podarilo a teraz to je skôr taká zábava. Je to super doplnenie toho, že nie je to len bežné fyzio, obyčajní ľudia, nie je to len tí vozičkári, nie je to len tá klietka, ani skleróza. Je to zase, dáva to do celej tej terapie taký iný náhľad, že vieme sa na to pozrieť takou nejakou hravou formou a donútiť tých ľudí pracovať tak, aj keď si neuvedomujú to, že to robia správne. Takže mne táto práca s deťmi dáva práve tento náhľad. Kupko, keď sa narodil, mal Apgar score 9 z 10, čiže sme predpokladali, že všetko, čo mu chýbalo, dobehne.
avšak pred akutnou sekciou zistili, že mám otrhnutú cievu v pupočníku, čiže bol nedokysličovaný. No a následky sa prejavili po mesiaci na sode, keď sa objavili 3 pseudocysty a prakticky od toho momentu sa nám zrútil svet. Po MR-ku mi povedali, že Kupko má poškodený mozog v 3. stupni zo 4. Čiže som predpokladala, že dieťa bude ležiace, nemluvňa, že náš život skončil a budeme žiť len medzi 4 stenami. Avšak keď som prišla k nemu po 2 mesiacoch, keď som si ho už mala vziať domov, tak som sa na ňo pozrela a povedala som si, neboj sa, Kupko, my to vybojujeme. A našla som v sebe nejakú tú vnútornú silu. Narodžím je miesto, kde je rodina. Kde sú ľudia s obrovskými srdciami, s obrovskou pevnou vôľou, s obrovským odhodlaním a je to naozaj obdivuhodné, ako nielen tí ľudia, ktorí majú nejakú diagnózu, ale hlavne tí príbuzní, ako ich doprevádzajú, ako sa usmievajú, ako sa nevzdávajú. Sú vždy dobre naladení, vždy je tam dobrá nálada, vždy sa zasmejeme, vždy sa pobavíme a toto som nenašla v žiadnom z centier, ktoré sme navštívili. Kupko sa na cvičenie teší už, keď vidí, kde ideme. On si vždy pamätá miesto, tak už začína v aute kopať nôžkami, čo znamená, že sa veľmi teší. Kupko cvičí veľmi rád a má rád aj svoje fyzioterapeutky. Takže ideme len vo vašich šlapajách. To je dôležité, že taký tím fyzioterapeutov sa rozhodol pre túto prácu, lebo obyčajne tí fyzioterapeuti najradšej by skončili všetci na Dukle Banská Bystrica. Keď som pozitívne naladený a s úsmevom na tvári, tak to nemôže pre ten organizmus byť lepšie, nič iné. To, čo človek vidí a že tí pacienti nielen k nemu chodia, ale aj keď idú naspäť, idú s úsmevom. A to je také dôležité. Ono bolo veľa situácií, keď človek vlastne už je na vozíku, tak sa ku nám akoby trošku ľudia inak správajú. A je to asi pochopiteľné, lebo nikto netuší, aký má ten človek nejaký deficit. Že či je aj mentálne, alebo telesne a tak ďalej. A ja stále každému hovorím, že ja som padol na chrbát, ja som nepadol na hlavu. Ja som ten istý človek, len sedím. Že my sme stále tí istí rovnakí ľudia. Ako za mňa sa Tomáš nezmenil. Že aký bol predtým, taký to proste zostal. A táto situácia len ešte viac potvrdila proste tú osobnosť, ktorá bola predtým, len možno predtým nemala toľko priestoru sa nejako prejaviť. Teraz tu to viac proste vidno. Si myslím, že nie je úplne dobre urobia ľuďom na hlavu a to je to, keď doktori, ja si myslím, že 95% ľuďom, čo sem chodia, povedia, že ty už nikdy nebudeš chodiť. A to, keď niekto niekomu povie, je to naozaj veľmi zlé a ja si myslím, že toto, ak to niekto pozerá, tak toto nehovorte. Ten človek má aspoň tú nejakú nádej, žije v tej nejakej nádeji, nejakým spôsobom je nastavený, za niečím ide. A keď príde za tou autoritou, čo je doktor, a ten doktor mu povie, ty už v živote nebudeš chodiť, tak mu zoberá tú poslednú kvapku nádeje a to je veľmi, veľmi zlé, lebo ten človek potom, veľa z tých ľudí proste prestane. Jednoducho opustí sa, proste doktor mi to povedal, konečne, vybavené. Ale pritom je to naozaj to, však Radko napríklad je velikánsky príklad toho. Chlapec mal nie ľahký úraz, tiež spadol z veľkej výšky a takisto som prišiel s tým, že mamina hovorí, Radkovi povedali, že už nikdy nebude chodiť. Teraz je to necelé 2 mesiace, čo som Radko chodí a Radko začal robiť prvé vlastné kroky. Ale reálne vlastné kroky, on začína reálne stáť na vlastných nohách. Ja verím, že budem znova chodiť, aj keď veľká väčšina, takmer 10 z 10 lekárov povedalo, že to nie je možné. Dobrý deň. Dobrý deň. Vítajte, Tomi. Zdravím vás. Opäť raz. Teším sa, že vás vidím. Zdravíčko, ako sa máte? Super. Áno? Neruší pri práci?
Nie, všetko počká. Môžem? Tak je to super. A čo vy tu? Tak prišli som vás pozrieť. Pekné od vás. Mohli sme tu trošku aj s pánom profesorom sa porozprávať. Takže som povedal, že teda musíme ísť za vami. Zlatý, ďakujem pekne. Lebo tu sa v podstate začal ten môj nový život. A vy ste boli ten prvý človek, ktorý, keď sme sa dovezli ešte na tom lehátku, ak si pamätáte. Veľmi dobre. Pred tú izbu vlastne priamo, ako máte tú recepciu. Tak tam som ležal, nevedel som, čo sa s mnou stalo. A vy ste vlastne vtedy prišli za mnou a ste ma pohľadkali a povedali, Tomáš, nebojte sa, dobre bude. V ten moment, že zrazu, že ma tak ukludnilo trošku, že to naozaj môže byť aj dobré. Tak vám také ďakujem. No, to mi nie je za čo, veď sme tu pre vás. Ďakujem ešte raz. Za nič. My tu, veď viete, ľuďom nevraciame život, len ich vraciame do života, teda snažíme sa. Ale ja som bol tu u vás, vy ste bol ten môj aniel. Ďakujem pekne. Takže preto som musel pri tom takto poďakovať. Ale tu sú anieli všetci. Určite, s tým súhlasím, absolútne. Tak, snažíme sa, aby bolo všetko dobré. Jo. A každému dobré. Takže ešte raz ďakujem. No za nič. Tomáš je úplne super, Tomáš je úplne úžasný. Proste ten jeho kľud a to povzbudenie, myslím si, že dáva veľa energie ľuďom a som mu za to vďačná. A som vďačná, že môžeme chodiť do takéhoto centra a človek sa tam cíti ako človek, nie ako pacient. Tomáš tu je taký fixný bod. Vždy, keď všetci prídu, hľadajú Tomáša. A keď tu náhodou nie je, bez Tomáša to tu nemá až takú atmosféru. Bo predsa nikto nevie to z nás, terapeutov, aké to je. Tomáš je ten človek, ktorý vie, aké to je a vie prežívať to s nimi. Takže oni sú, pre nich je to taký oporný bod zase v tom ich postihnutí, ktorý my nevieme, nemáme ho poznaný. Takže toto je veľké pozitívum pre Tomáša, čo v podstate všetko robí pre tých ľudí, že vie, ako im pomôcť, vie, s čím im pomôcť, vie im všetko dať, čo treba, všetky informácie o v podstate drobnostiach, ktoré sú pre nich veľké veci.